Mnoho z nás celý život túži potom pracovať s autami alebo aspoň v oblasti, ktorá s nimi súvisí. No ale celkom úprimne väčšine ľudí sa tento sen nikdy nesplní. A práve preto vám aspoň občas prinášam videá, v ktorých si aspoň na malú chvíľočku vyskúšam, aké to je. No a dnešok nebude výnimkou, pretože na najbližších pár hodín sa so mňa stane obchodný zástupca pre svetoznámu značku autokozmetiky Autoglym. Konečne sú tu poriadne okuliare pre vodičov pre tvoju vyššiu bezpečnosť a komfort za volantom. Polarizačné okuliare, ktoré blokujú odlesky od vozovky a protiidúcich aut. Kúp ich teraz za akciovú cenu na polarizačne.sk/volant. Použij kód VOLANTTV a získaj 10% zľavu. Vítam vás v priestoroch slovenského distribútora Autoglymu. No a toto tu predo mňou je jeho šéf Igor. Ahoj, zdravím ťa. Peťko, vítam ťa. Čauko, čauko. Pekné skoré ráno. Jo, skore. No ináč, toto som dneska musel si tak akože privstať, ale povedz mi, že čo ideme dnes robiť? Čo je môj cieľ dnes? Našim cieľom je ukázať, ako funguje distribúcia značky Autoglym, aké sú naše produktové línie, čiže máme tzv. Hobby triedu vo voľnom preklade zo slovy retail, ano. Alebo potom radu professional, čo sú tie veľké objemy a podstatne širšie portfólio. Hej. No a dneska zistím, aké to vlastne je byť takým obchodným zástupcom pre značku, ktorá že sama sa predáva, alebo to som optimista. Môžeme to tak nazvať, ale sám uvidíš, ale myslím, že máš talent na to. Máš dar reči. Ďakujem. Ja som si už nemohol nevšimnúť, vonku tvoji chlapci poletujú okolo tých aut, pripravujú tú distribúciu dnešnú, ale sú trošku inak oblečení ako ja. Ja som si síce dal také čierne pracovné nohavice, ale predsa mi ešte akože chýba zo pár vecí, lebo nemôžem ísť asi, co dum dal. Áno, takže žiadna havajská košeľa, to by bolo veľké fópa a konzervatívni Briti sú v tomto veľmi striktní, takže máme pre teba pripravenú uniformu, ak to môžeme takto nazvať. A je to veľmi podstatná časť nášho biznisu, aby sme vyzerali decentne. A reprezentatívne. Áno, tak, konzervatívne. Okay. Dobre, a toto je ono? To je ono, takže toto je darček pre teba a môžeš sa nahodiť do gala. Kokos, mal by som asi schudnúť trošku, ale... Čo hovoríš? Že kamera mám pribral, že mal by dať dolu trošku. No a keď už sme prezlečení, tak si teraz predstavíme vo veľkej rýchlosti tie produkty, ktoré dnes budeme predávať, aby som teda vedel, že čo mám vlastne klientom ponúknuť. Takže Igor, stojím tu rovno pri mojom obľúbenom aute Jaguar XK druhej generácie. Takže predpokladám, že toto bude trieda profi. Vystrihnem ti ho. Áno, toto je Autoglym Professional, čo má vlastne v logu. A je to podstatne širšie portfólio, vyššie koncentráty, väčšie objemy, ekonomicky výhodnejšie pre profesionálov. Čiže vlastne, povedzme, že predám to do autoservisu alebo do showroomu, oni si to už môžu aj sami riediť a rozlievať, hej, ďalej. Áno, presne tak. Čiže keď sa ma opýta klient, že aký je rozdiel medzi tou profitriedou a tou hobby, tak toto je hobby, táto malá, a existuje ekvivalent v profitriede? Presne tak, dobre, že sa pýtaš, lebo vlastne toto je... Dá sa povedať, trošku iný názov, volá sa to Radin Wax Polish, ale je to v 5-litrovom balení, takže podstatne ekonomickejšie balenie, ak nerobíš jedno auto za sobotu, ale robíš 4-5 aut. Už sme boli na ceste von k dodávke, ale predsa len som sa ešte musel zastaviť pri tomto regále, pretože veľa vecí, ktoré tu vidím, mi na prvý pohľad vôbec nesúvisia s autami. Napríklad takéto kefičky, alebo takéto veci, ktoré vyzerajú skôr ako z e-shopu pre dospelých. Toto, čo to je? Tipni si, hádanka. Jeden tip mám, ten nechcem povedať, dobre. Ale... Vyzerá to jak na chlpy, že keby som mohol... Áno, je to vlastne kefka na vysávanie alebo pomôcka pri vysávaní zvieracích chlpov. Aha, OK, čiže aj toto... Keď vlastníš krokodíla, tam to nemusíš používať. Tam iba šupiny pozbierané. Áno, tak. Ahoj. Ahoj, vítaj. Čau, ja som Peťo. Kájo, teší ma. Podľa toho, čo viem, tak my dnes spolu budeme jazdiť týmto autom po Slovensku. Budeme teda navštevovať klientov. Ale ja som slúbil už v predchádzajúcom stupe, že si predstavím tú dodávku, lebo niečím je špeciálna. Že prečo je špeciálna? No, špeciálna je zo zásady tým, ako je usporiadaná, aby vyhovoval vlastne mne ako predajcovi, aby som mal všetko po ruke, aby som mohol vystavovať doklady, mám tu tlačiareň, mám tu počítač, ja môžem vystaviť faktúru, doklady všetky, ktoré potrebujeme k tomu, aby sme ten obchod dovedli do úspešného konca. Ak môžeme ísť trošku bližšie, tieto regály všetky sú usporiadané tak, aj rozmerovo, aby sa tam vošla aj hobby trieda, ktorú mám uloženú na pravej strane, profi trieda, ktorá je v spodných častiach, lebo je ťažšia. Sú to všetko štandardizované regále, ktoré sú presne tak, ako v Anglicku, dlhoročnými skúsenosťami vymysleli toto a to najviac vyhovuje tomu predaju. Tá dodávka by mala aj vyzerať. Čiže umývame často, aby sme nevyzerali ako lúzni. Niečo sa mi páči, že tá dodávka je fakt čistá. No, čistejšia než moje auto, keď na ne pozerám. To som mal nech sa povedať. Denne koľko kilometrov urobíš, keď takto behaš? Denne je to 200 až 250 kilometrov. Čiže povedzme, že 5 klientov plus minus.
Aj 10. Aj 10. Aj 10. Podľa toho, kde. Niekde potrebujeme, my preferujeme to, že poskytujeme tie služby aj také, že robíme ukážky, ako sa používajú tie produkty. Ano. To všetko možno uvidíš, ak sa nám to podarí niekde. A neni to len čisté vyhadzovanie z auta, neni to len predaj, že šup, šup, čo si si objednal, ale ide o ten vzťah s tým zákazníkom, aby sme im poskytli. Okay. Čiže ty nie si len, presne, jak si povedal, taký predajca, že tu máš a odchod, ale mu to aj ukážeš, ako to funguje, prípadne mu ukážeš nové veci, ktoré by ho mohli zaujať. Presne tak. Vidím, že si učenlivý, môžeme ísť na to. Ja. No a naša prvá cesta teraz vedie kam presne? Práve teraz sme vyrazili zo Zlatých Moraviec a ideme k prvému zákazníkovi v Trnave. Begam Trnava. Je to profi klient, ktorý si urobil objednávku cez B2B. No a povedal si, že odozdáme tovar. To znamená, že všetok tovar v rámci Autoglimu na Slovensku sa dáva priamo z dodávky klientovi alebo sa niečo dáva aj cez kuriérov? Dochádza k tomu, že cez kuriéra môže sa niečo poškodiť, môže sa zmýliť adresa. My dodávame všetko osobne, priamo klientovi. My každého klienta prihlasujeme do našej aplikácie B2B, kde on vidí všetky naše produkty a je to kvázi taký e-shop pre veľkoobchodníkov, čiže my nepredávame vôbec konečnému klientovi. Takže za pár minút vchádzame do Trnavy, aby sa pozrite, ako mi to pôjde u prvého klienta. Dobre, tak sme na mieste, ideme za zákazníkom a uvidíme, čo ďalej. To je náš prvý zákazník, tak som trošku nervózny. Fúha, cvak, a ideme sa pozrieť dnu. Ahoj. Zdravím ťa. Čauko, čau, čau. Čauko, ahoj, ahoj, ahoj. Všetko je tak, ako je v objednávke, nepotrebuješ viac alebo niečo doplniť? Nie, nič. Dobre, ja zatiaľ vozíček. Ty mi ideš pomáhať, takže ideme do auta, dostaneme vozíček autu, preberieme, prichystáme, ideme na to. Dobre, tak za chvíľku vonku sa vidíme. Prvý klient, no. Dobre, toto, kýbliky, čo s nimi? Na čo slúžia kýbliky? Kýbliky sú veľmi veľká pomocka do umývarky, lebo základ je mať čisté pomocky, kde sa napúšťa čistá voda, umývajú si pomocky, alebo si tam riedia šampón, alebo ostatné veci, ktoré používajú. Veľmi sa mi páči táto vychytávka, toto je sieťka na dno, takže všetky tie veľké nečistoty prepadnú cesto dolu a vy tým pádom máte čistejšiu vodu, čistejšiu handru. Páči sa mi to. Pointa je dať to všetko na jednu kopu, skontrolovať si objednávku. A potom to šupnú na ten vozík. Na ten vozík, aby sa mu to niekde musíš nosiť ručne. Keď si asistent 25-ky si mohol zobrať, ja som mohol zobrať toto. Hej. Bolo by to veľa jednoduchšie. Každý musel niekde začínať, takže ja sa dneska nanosím. A keby som zajtra nedel stať z postele, tak to je určite z tohto. Tuto teraz nahádzame všetky produkty, ktoré sme prichystali. No a toto znamená, že už ďalší klient toto volá. Toto ďalší klient volá, čiže ho hneď zdvihneme. Ešte mám takú otázku, že tu som našiel také gynekologické rukavice, že čo s nimi robíš? Tie gynekologické rukavice aj predávame a potom na ukážky, lebo pracujeme s kyselinami, s chemikáliami, aby si po pracovnom dni nemal zožraté ruky, iba kostru na rukách, bez kože. Čiže ochranné pomocky. Ochranné pomocky musíš používať pri každej práci. Ja si jednu rukavicu nechám, aby to vyzeralo viacej profi pred klientom. Môžem? Je tvoja. Prebehneme si window clean, prvá položka. 25, môžeš dáme nakladať, na vozíček. Dáš na vozíček 62 SS. 25 litrová. Ďalej tam máme mriežku plus kýbel. Vedro. Nech sa páči. A potom máme z toho hobby, čo si si objednal. Instadrajka, jeden kus. Fast glass, 10 kusov za dobrú cenu. Poprosím na stoličku jeden podpis. Poprosím ťa k tej baterke. Ďakujem. Tuto sme dohadzovali ten brúžvoš, tam poprosím aj vydajku. Dobre, aj faktúrku. Super, ďakujem. Čo je teraz tvoja úloha? Poďakovať ešte viac ako ja, ďakujem. Veľmi pekne ďakujem. Samozrejme, ešte máme aj my niečo prichystané. Voňačku a ešte takúto šiltovku krásnu. Autoglim. Takže ďakujem veľmi pekne. Rád som ťa opäť videl po 100 rokoch. Ahoj. Dobre, ďaká. Ahoj. My sa vidíme. S ním neviem, či sa mu to páčilo.
Tak páčilo a budeme točiť určite spolu ďalšie video onedlho. Dobre, majte sa. Dovidenia. Majte sa, dovidenia. Super. Prvý obchod máme za sebou. Výborne. Ideme k druhému zákazníkovi, ideme do Bratislavy, ideme do Final CD na Ivanskú cestu. OK. A ideme tam robiť. Čiže nás čaká nejakých 25 až 30 minút cesty a potom ide veľmi podobný klient. Dobre, my sa vidíme za chvíľku. Jednu vec vám ale musím vysvetliť, ak ste si všimli, že som si so zákazníkom tykal. S Renem sa už nejaký ten piatok poznáva, dokonca ho poznáte aj vy, pretože ste ho mohli vidieť ako majiteľa toho nádherného Seat Leon Cupra V6. Auto faktže krásne, no a odsedy sa my poznáme a rovno sa dohodli aj na ďalšom natáčaní, takže dva v jednom dneska. Predali sme produkty a ďalšie natáčanie sme dohodli. Dobre, a za chvíľku sme priamo u ďalšieho klienta, tak si pozrite, ako mi to tam pôjde. My si na konci dňa samozrejme zhodnotíme moju celodennú prácu a výkon. To bude taký ako keby pohovor pracovný, tak som veľmi zvedavý. Takže ďalší klient, a tento je teda iný tým, že ideme urobiť takú zdvorilostnú návštevu, nejdeme na silu. Áno, nemáme tu objednávočku, nemáme tu nič, majú tu všetko, čo potrebujú. Pozdravíme sa a spýtame sa, či je všetko v poriadku. OK. Dobrý deň prajem. Držiak na flaštičky. Tu majú chlapci chemikálie priamo od nás, ako pomocka veľmi dobré. Je to aj na druhej strane, aby si mali kde odkladať. Tak, takéto služby aj poskytujeme. O, super, to sa mi páči. Aj farebne, aby som to aj vypil, keby som taký bol. Ďalší klient za nami, videli ste, teda nepodarilo sa nám nič predať, ale návšteva príjemná. No a teraz máme namierené kam? Ideme k ďalšiemu klientovi v Bratislave. Je to Porsche Interauto. Bude to podobný prípad, ale tu skúsime niečo predať, aby sme, ako hovorí Igor, aspoň na kávu mali. Tak, ideme k ďalšiemu zákazníkovi, ktorý možno aj niečo kúpi, tak som veľmi zvedavý. Nemáme to v pláne, teda máme v pláne niečo predať, ale uvidíme, že... Nebolo nič dohodnuté dopredu. Čo z toho bude. Dobre, okay. Poďme. Čaute chalani, čauko. Tuto je nový kolega, ktorému ukazujem. Ahoj, čau. Ahoj, čau, Peťo. Peťo. Ahoj. Dobre, všetko je v poriadku, už máte všetko, ale budeme sa pozrieť niekde do umývarky. Ahoj, čau. Čo potrebujete? Potrebujeme akurát. Ak potrebujete nejaké drobnosti, pozrieme sa na to, že čo to bude. Instadrajky. Tie máme, čiže máme. Vyslovene iba handry, tie šedé handry. Mm-hmm. Dva spreje na palubovku a jelenice. A jelenice. Stačí. Jelenic koľko? Jeden balík, ak bereme. Mm-hmm. Dobre, tak ideme super. Do dodávky. Zvyknem to. Si to vždycky písať, aby si vedel, ako môj asistent. Hej, ale pamätáš si, čo chcel? Jelenia. Jelenia, dobre, tak dáme jelenia a budeme robiť guláš. Svetlo si zapalíme. Dobre, takže dneska to vyzerá, že nejaké drobnosti, nejaké pomocky sme tu predali. Super. Čo si pamätáš, hovor, čo si pamätáš? Jelenica. Jelenica. Koľko vraveli? Nevieš? Povedal, no, treba sa, 10 treba sa opýtať. Asi. Dobre. Tak ideme zistiť. Jelenica. Daj mi väčší balík a ja to predám. Väčší balík mi daj. Väčší balík, áno. Dobre. Koľko je ich tu vnútri? No som zvedavý. Minimálny odber je 5. Áno? Kusov, hej? 5 kusov. Tak chod sa opýtať, že koľko toho bude. Tak vyskúšame, že koľko predáme. Koľko z toho jelenia? Koľko dáme? 5 kusov. 5 kusov? 5 kusov. Rozmýšľam, že či by som vám tu akože nechal viacej. Že tak akože 5, 10, že nejako. Nám 5 úplne stačí, lebo my ich... A tak snažím sa predávať. Treba. Dobre. Šedé palubovkové handry a dva spreje na palubovku. Výborne si to zapamätal. Žiaľ Bohu. Predal si všetko? Predal som všetko, ale zatiaľ, že iba 5 chce. Zatiaľ 5? Super. Nevadí, ale učíš sa a to je dobre. Takže tých 5, nech sa páči. Dávame do firemnej igelitky, áno. Aby mali dva spreje. A čo ešte chceli? Handry šedú handru na prístrojovku. Výborné. Takže. Dôležité je, že keď neprší aspoň kvapka. Áno. Ideme k tomu vystaviť dokladiky. Toto odložím. A ešte dáme si to potvrdiť. A ešte nejakú voňačku by sme mohli pridať. Chalanom vždy radi. Je ich tu veľa. Tak dáme. Pridáme im voňačku do toho. Dobre.
Tieto šipky znamenajú, že ukladáme to vrchom hore. Áno, čiže presne nie tak, ako som to uložil práve ja, ale to som na schvál urobil, aby ste videli, ako sa to nemá robiť. To určite som neurobil, lebo som nevedel. Poprosím iba túto, že prijal. Skús. A fakt nechceš 10 kusov, to je jelenica. Asistent ti pomôže to odniesť tam, kde treba. A... To zoberiem tiež ja. Ja som na to špeciálne školený, ako to nosí také. Šéf mi to potvrdil. Maj sa krásne, ešte pekný zbytok prázdnin. Čau. Ďakujem ti veľmi pekne a máš u mňa tých 5 jeleníc potom. Dobre, čau, čau. Čau. Nie len prácové, človek živý, takže ideme sa konečne najesť. Fakt už asi neviem, či z toľkej chémie, alebo z práce, alebo z nosenia ťažkých vecí, ale no aj mi škrka v bruchu. A myslím, že Karol na tom bude veľmi podobne. Ale jesť treba, a dobre treba jesť. Preto sme nezvolili ani nejaký fast food, ale normálne jedlo. A pozrite sa, čo má v ruke Karči. Notebook. Ideme si pozrieť na notebooku ďalšie zákazky. Ideme, máme pauzičku na obed chvíľočku. Tak ideme popozerať, či nám neprišlo niečo cez B2B, nejaká objednávočka. Ideme si obvolať na zajtra ďalších zákazníkov. Neviem, či teda chceš byť so mnou aj zajtra, či sa ti páči, ale aby sme boli pripravení, lebo vždy pripravení musíme byť. Tak, vítajte v Leviciach, ktoré nás privítali týmto krásnym počasím. Sice pred chvíľou tu ešte pršalo, sú tu stopy, ale my sme práve pristali u posledného dnešného klienta. Tak. Mal nejakú objednávku, alebo ideme ho zase lámať? Toto je práve ten špecifický klient, čo sme spomínali. Je to hobby klient, kde vlastne on predáva už konečnému zákazníkovi naše malé produkty, čiže politrové, na predajni, priamo príde zákazník a kupuje si. Je to rozdielny biznis. Ja mu predám tie jelenice, čo vozíme zo sebou. Jelenice. Máme aj hobby jelenice v krásnych obaloch. Dobre, máme ich 45, takže som zvedavý, či mu niečo predám. Čau, ahojte. Ak sa máme? Výborne. Ide to, predáva sa? Fantázia. Hej, všetko je tak, ako má byť. Letáky by ste potrebovali, máme k dispozícii všetko. Výborne. Dáme, po prípade ešte dáme niečo navyše. Tak, kolega mi, pardon, asistuje dneska, nosí ťažké veci, ale tu tie ťažké nie sú, hej. Takže a on dáva tie odmeny. Hej, a máme pre vás výborné jelenice. Ešte ti ukážem, ako to majú tu pekne vystavené. OK. Tuto je náš sortiment. Otázka, ktorú mám, že všetky fľašky autoglimu sú biele, ale tu som si všimol, že už pri tej hobby triede sú farebne označené alebo odlišené. Že čo to je vlastne? Áno, je to presne po anglicky color coding, ale je to vlastne farebné rozlišenie, aby zákazník, ktorý si chodí kupovať stále rovnaký produkt alebo rovnaké dva, tak ide rovno za nosom a vidí, že šampón, zelená. To je moja. To je modrá, car glass polish, aby vedel sa orientovať rýchlejšie. Dokonca my máme ku každému výrobku, keď si zadaš názov výrobku napríklad a dáš si to na YouTube, tak tam je krátke video celé, ako sa používa. Čiže to je super, ale niektorí sú stále ako papierovia. Potrebujú to vidieť, chcem toto. A okej, okay. Dobre. Prstom. Mám pre teba katalógy. Jo. Nech sa ti páči. Super. Ešte som ti donesol aj toto, vieš čo to je? Viem. Jelenice, no tak nejak akože by sme sa dohodli, že by si zobral nejakú? Nejakú? Nejakú je koľko? No mám ich tu... Najlepšie všetky, hej? Reálne spotrebovávate také? Používame ale minimálne, skôr iba interiér. Interiér, skôr hej. Skôr iba na interiér, exteriér, na exteriér máme my mikrovlákna, s ktorými sušíme, takže to skôr len na interiér a zoberieme. Oh, výborne. Tak dneska cieľ splnený. Takže koľko ti? 42, 3, koľko? Až tak nemusíme, ale... Nejakých 5. Oh, výborne, výborne. Dobre. Tak ti donesiem ešte dva katalógy potom. Dobre. Za odmenu. Dobre. 5. Dobrá správa. Áno. A môžeš vybrať 5 jeleníc. 5 jeleníc hobby? Tieto. Tieto nemôžeme u nich predávať, keďže nie je to hobby. A takže to sú... Predal som aj, čo som nemal predať. A možno by som vedel predať túto dodávku. To práve, že to si ako nemal. To bola tá sranda, že pre nich máme normálne jelenice. Čiže toto je balenie tejto istej jelenice. Áno. Pre koncáka, áno? Áno. Čiže v takom tónom. No dobre. Tak spýtame sa, že koľko teda chcú nakoniec. Ešte tam ideme. Máme totiž, teraz urobíme ešte takú kulešku. Máme tam
za 295 objednávku. Mm-hmm. A keď si objednajú za 300 bez dane, majú od nás akciovú Magmo zdarma. Dobre, čiže musíme celý balíček. Teraz si trošku zlomíme, aby si objednali ešte niečo. Čiže... Po prípade toto stačí jedno, že koľko si to objednajú. Koľko ich musia zobrať, aby prešli stačí cez ten... Jednu. Stačí jednu, hej? Teraz však majú 4 eurá, im tam chýbajú, takže ideme na to. Dobre. VRCčko, vinyl rubber 10, fast glass 10 kusov a jedna jelenica, ktorú predal môj asistent. Hej. Tým pádom ste dosiahli hranicu, ktorá je na to, aby ste získali balík Magmy zdarma. Super. A ako sa hovorí, už skoro kolega rozdáva odmeny. O, áno. Ako dobrému zákazníkovi, tak samozrejme tieto fajné voňačky Autoglin, veľmi dobré, veľmi silné. Čiže ak má niekto skutočne také auto, ktoré potrebuje navoňať, tak toto je cesta. A samozrejme ešte dve pekné šiltovky. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. A dúfam, že sa vidíme aj na budúce potom. Dobre, ďakujem ti veľmi pekne. Ahoj. Dobre, ďakujem, my sa vidíme ďakujem určite. Dobre. Čau, čau. Ahoj. A sme naspäť po celodennej šichte. Toto tu sklad Autoglimu už poznáte. Koľko hodín nám to trvalo teraz? Vyrážali sme ráno o 8. Od 7. vyrážame pravidelne, teraz sme sa tu trošku zdržali. Hej. Bolo 8 hodín, teraz je... Teraz bude pol 5. Pol 5. Najazdili sme... 250 km, boli sme v tej Bratislave, po Bratislave trošku. Trnava, takže... Levice, nakoniec, takže OK. Z toho pohľadu dnešného predaja, ako to hodnotíš? Podľa mňa, lebo sme, tak ako vieš, sme predali aj niekde, kde nám nedovolili napríklad točiť, boli sme u viacerých klientov, hej, neboli to iba títo v úvodzovkách. Čiže viacej ľudí, samozrejme. Bolo to viacej ľudí. Myslím, že sme mali 50% úspešnosť, čo je v tomto prípade veľmi dobre. Veľmi dobre a samozrejme nemusíme opäť sa vrácať k tým jelenicám, ale tie dneska trhali rekordy, to je vám dúfam jasné. Ako jelenica, ako highlight dnešného dňa bolo super. Jeden z veľkých benefitov práce pre Autoglim je aj to, že máte k dispozícii takýto krásny, značkový, vysokozdvižný vozík. Originál od Nissanu. Fakt pekný. No ak by som sa mal pozrieť dnes na ten celý deň, tak celkom úprimne čakal som, že to budú väčšie stresy, ale aj tak je to veľmi namáhavá práca, ale vy ak chcete, a to je tá obrovská výhoda, môžete si spraviť tú prácu naozaj pohodovú. No a my sme si ešte pripravili s mojou šarmantnou asistentkou súťaž pre vás. Poprosím, lady, príďte sem. Takže, tu sme s takouto peknou súťažou. Môžeš ju predstaviť ty? Predstavím ja, môžem. Áno, ty to vieš lepšie. No ale máme tu dva balíky. Jeden je teda pre tých nadšencov. To znamená, že pre tých koncových užívateľov, čo voláme hobby trieda. Už som sa to naučil dneska. A dolu máme profi trieda. 25 litrov. A čoho je to 25 litrov? Je to multivož, je to vlastne taký univerzálny čistič, takzvaný TFR alebo Traffic Film Remover. Univerzálny v tom, že sa dá použiť na rôzne spôsoby čistenia, či už karosérie alebo interiéru. A je to naozaj veľmi pekná koncentrácia, hodnotný produkt. Tak a čo treba spraviť pre zapojenie do súťaže? Takmer nič, hovorím takmer. Stačí napísať pod toto video na YouTube hashtag autokozmetika. A ak by ste nevedeli, čo je to hashtag, tak ty si to veľmi pekne definoval. Je to tá mriežka, áno. Alebo väzenie. Presne tak. Takže väzenie, autokozmetika. No a vylosujeme, alebo vyberieme dvoch z vás. Jeden dostane takúto krásnu kolekciu a ďalší dostane 25 litrov. Takže je jasné, že ak niekto chce vyhrať 25 litrov tejto špičkovej autokozmetiky, tak asi by to mala byť skôr nejaká dielňa alebo nejaké detailingové štúdio alebo niečo podobné, ktorí naozaj využijú toto kvantum. Osobne zavezieme, aj s ukážkou. A Karči vám to donesie. Áno. Osobne. A to sa naozaj oplatí, že? Je to tak? Dobre, tak zapojte sa do súťaže a ja vám samozrejme veľmi pekne ďakujem za pozretie tohto videa. Pre mňa to dnes bola naozaj čest a hlavne som sa opäť naučil niečo nové. Peťo, si odborník dnes. Dnes som odborník a nezabudnite sledovať Autoglim Slovensko aj na sociálnych sieťach. Takže ďakujem veľmi pekne a vidíme sa pri ďalšom videu na budúce. Čaute. Zvoní. Sevas, tu je Peter. Dneska sme sa vedeli, hej, pamätáš si, hej. Ja viem, že je pol 12, prepáč, len niečo dôležité by som potreboval. Že ako s tou jelenicou, že či si nad tým rozmýšľal. Haló? Haló? Ma zrušil.
On to asi fakt nechce.